Na Banskobystrickom námestí 20. decembra nalieval svoj punč samotný primátor mesta Banská Bystrica Ján Nosko. Do mesta pod Urpínom sa tak po 2 rokoch vrátil charitatívny primátorský punč, ktorý má tradíciu už od roku 2014. Tento primátorský punč, ktorý organizujeme, má naozaj svoju tradíciu. Mali sme 2-ročnú pauzu, ale je to cesta prostredok k tomu, ako pomôcť tým, ktorí sú slabší, ktorí očakávajú pomoc. A myslím si, že práve toto obdobie adventu, obdobie blížiacich sa Vianoc, nás tak trošku rozjasňuje naše duše a sme možno vtedy ochotní nejakým spôsobom viacej pomôcť, viacej myslieť na iných. A som veľmi rád, že tento rok, po 2 rokoch, sa tu môžeme opäť stretnúť a z dnešného primátorského punču výťažok pôjde pre Centrum včasnej intervencie. Je to zariadenie, kde je poskytovaná odborná pomoc detičkám, ktoré sú malé, ktoré sa narodia s nejakým zdravotným znevýhodnením a možno ich rodičia vôbec nevedia, ako ďalej s takýmto dieťaťom pracovať. Mne sa páči Banskobystrické námestie vždy. Nie len na Vianoce, ale celý život, lebo som sa tu narodila, je to moje rodné mesto a milujem toto mesto a milujem toto námestie. Bystrické námestie je asi najkrajšie. Hej, bol som v rôznych mestách na Slovensku, ale táto naša Bystrica je fakt najkrajšia. Mne sa Banskobystrické námestie páčilo vždy a som rád, že podľa mňa najväčšie a najkrajšie námestie v Strednej Európe žije aj cez tieto sviatky takýmto spôsobom a že ľudia si zvykli sem prísť. Nie len cez vianočné sviatky, to námestie žije v lete, na jeseň, na jar. Týmto by som sa chcel všetkým, ktorí prispejú dnes na charitu pre Centrum včasnej intervencie, chcem sa im úprimne poďakovať a keďže za pár dní máme najkrajšie sviatky v roku, chcem všetkým Banskobystričanom popriať veľa zdravíčka, veľa pohody, veľa dobrej energie, veľa lásky. Nech prežijú krásne, pokojné, požehnané Vianoce.